vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Level Legálne podnikanie je unikátny v tom, že tento level som neprekladal ja. Výnimočne ho preložil niekto iný, takže budeme teraz hrať tú verziu od neznámeho prekladateľa. Ja som ju opravil, niektoré štilizácie a gramatické chyby, ale tie zmeny sa prejavia až neskôr. Poklady sú všade, rovnako aj pasce a kostlivci. Tak používame zvieratko, aj keď je ťažko hovoriť o zvieratku. Je to chodiaca truhlica, ktorá má takú zvláštnu schopnosť priťahovať k sebe poklady. Ciele nazbieraj poklady v hodnote 300 zlatiek, unikni zo žalára. Máme tu ovládač udalostí pri zrodení, ktorý sa zavolá tu, kde sa pomocou metódy on k udalosti zrodenia priradí tento ovládač udalostí. No a v tom ovládači udalostí máme poslať zvieratko na prechádzku okolo žalára. Tak naskôr ho pošleme niekde sem hore, 19.58. Stĺpec 19, riadok 58. Potom ho pošleme až sem ďalej, pretože keby sme ho poslali iba blízko ku kraju, tak tie mince by sa tu zasekli, tak pošleme ho až niekde 71.56. 71.56. Alebo dáme 58, aby šiel v tom istom riadku. No a potom ho pošleme 71.10. Potom sem 19.10. A dojdeme s tým zvieratkom na 19.33. Náš hodina bude chrániť sedliakov, takže bude hľadať najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájde, tak na neho zaútočí. Inak sa bude vracať na to miesto, kde by malo dojsť aj zvieratko s pokladom. A tu dáme podmienku, ak hlinové zlato bude mať hodnotu väčšiu alebo rovnú 300 zlatiek, tak sa presunieme na pozíciu toho červeného X, čiže na 50.34. Môžeme to vyskúšať. Mimik sa vydal na cestu. Vidíme, že mince za ním bežia. Dokonca aj truhlica s drahokammi. Všetko je nazbierané.
ešte nám chýbajú, a už to máme, pretože mince pribúdajú aj za to, že dokáže hrdina prežiť. Na budúce budeme potrebovať nejaké zvieratko, ktoré bude mať schopnosť priťahovať kávu a dolky.